Ako správne povedať, keď je človek nebinárny v slovenčine? Nebinárna alebo nebinárny? Všetko to záleží od pohlavia. Čomu by si prirovnal priateľstvo? K pomočeniu. Všetci to vidia, ale iba ty to teplo cítiš. Keby si mal možnosť niekam cestovať, do ktorej krajiny by si išiel? Určite Švédsko. Čo mám robiť, keď sa neviem rozhodnúť? Hoď si mincov. Pretože keď minca bude vo vzduchu, tak si uvedomíš, ktorú možnosť dúfáš, aby padla. O čom si sa naposledy bavil so svojou mamkou? Braňo, prosím ťa, pôjdeš kúpiť mlieko? No jasné, hneď som späť. Ďakujem. Už som tu, ale nejak skoro si došiel, nie? Počúvaj ma, sem, ty ma neporovnávaj s mojím otcom. Čo by si povedal svojej budúcej žene, keby umierala? Väčšina ľudí by povedalo asi milujem ťa, ale ja by som svoj posledný dých využil na to, aby som moju budúcu ženu nejak rozosmial. Lebo milujem ťa, jej budem rozprávať celý život, ale na smrteľnej posteli chcem vidieť, ako sa poslednýkrát usmeje. A takisto chcem, aby aj ona videla mňa sa smiať. Skúsil si už niekedy Viagru? Kámo, ja som stále tvrdý z toho, keď ma dievča chytí za ruku. Kto je tvoj obľúbený slovenský futbalista? Áno, Martinko, kamera, očný kontakt, môžeš. Ahojte, týmto by som sa chcel vám oficiálne poďakovať. Som oficiálny sponzor značky Sezam, ktorá mi pomáha dlhoročne pri mojich výkonoch. Sladké zaviny mám najradšej. Sice toto je chleba, lebo všetky zaviny som už zjebal. Takže hamšik. Ako neurobiť dieťa, keď nemám kondóm? Keď bude ona hore a ty dole. Gravitáciu neujem. Čoho sa najviac v živote bojíš? Že sa jedného dňa zobudím, bude mať 35 rokov, vedľa mňa bude ležať moja žena, s ktorou chcem stráviť celý svoj život. Po dome nám budú behať naše deti a ja sa pozriem na lampu, ktorá začne divne blikať. To je môj najväčší strach. Máš v živote nejaké motto, podľa ktorého sa riadiš? Keď som bol tínedžer, tak som si strašne išiel Pinterest a všetky tieto citáty, ale posledné 3 roky, keď už nie som v tínedžerských rokoch, ma to nejak omrzelo. Prednedávnom som našiel jednu pesničku a jak som počúval tie slova, tak som si uvedomil, že sa posledné roky tými slovami riadím. Pustím vám ju. I just wanna live big, love fast, and not die alone. Fall quick, don't ask, run into the unknown. Live big, love fast, that's all I really know is no one wants to die alone. Live big, love fast, and not die alone.